Je útorok 22. marec, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol so Srbmi z Kosova a Metochie a na stretnutí bol okrem iného prítomný aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petković. Predtým sa v paláci Srbska konalo zasadnutie Rady pre národnú bezpečnosť, ktorej predsedal prezident. Hovorilo sa o aktuálnych témach, napríklad o odmietnutí Albina Kurtiho usporiadať voľby v Kosove a Metochii, o hrozbách sankciami voči Srbsku, vzťahoch s NISom a dodávke ropy na srbský trh. Preberali aj aktuálne diania s upriamením na krízu ohľadom zásobovania základnými potravinami v Európe. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa stretol aj s patriarchom srbským Porfiriom, ktorý prezidentovi predložil svoju iniciatívu týkajúcu sa podpory utečencom z Ukrajiny. Podľa jeho slov, Srbská pravoslávna cirkev a jej veriaci sa vo veľkej miere angažovali v pomoci ľuďom z ohrozených oblastí v Ukrajine. Hovorili spolu aj o situácii na Kosove a Metochii. Prezident informoval o posledných rozhodnutiach prištinskej vlády, o situácii v regióne aj o výzvach, s ktorými sa Srbsko stretáva kvôli vplyvu udalostí na Ukrajine. Začal sa zápis prvákov do základných škôl prostredníctvom e-správy. Pomocník ministra školstva pre predškolské a základné vzdelanie Milan Pašič povedal, že prváci sa elektronickou formou zapisujú do prvého ročníka už tretí rok za radom. Podľa jeho slov, na jednom mieste, asi v piatich krokoch, rodičia vyplnia potrebné informácie a tým je ich časť aktivity pre elektronické prihlásenie prváka ukončená. Nie je potrebná žiadna iná dokumentácia, pretože škola si dokumentáciu elektronicky preberá z ostatných systémov. Termín ukončenia zápisu je 31. máj. Testosterón, to je názov najnovšej divadelnej hry v produkcii Slovenského vojvodinského divadla v Báčskom Petrovci, ktorá mala premiéru v nedeľu. Autorom tejto komédie je poľský dramatik Andrzej Saramonovič a režisérsky sa hry ujal herec Srbského národného divadla Radoje Čupić. V predstavení hrajú 7 herci, medzi nimi aj staropazovčan Zdenko Kožík. Repríza bude opäť v nedeľu v Báčskom Petrovci. Pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove bude v sobotu 26. marca od 9. do 13. hodiny. Z Pokrajinského ústavu transfúzie krvi a Červeného kríža Stará Pazova pozývajú všetkých humánnych, dospelých, zdravých ľudí, najmä darcov s krvnou skupinou 0, aby prišli darovať krv do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Z elektrodistribúcie oznamujú, že na stredu 23. marca je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Starej Pazove. Od 8.30 do 11. hodiny bez elektriny budú užívatelia na uliciach Janka Kráľa, Jovana Popoviča od ulice Janka Kráľa do konca ulice, ďalej od 10. hodiny do 13. budú bez elektriny Novosadská ulica od čísla 27 a 38 do konca ulice, aj ulica Lovačka, Baštovanská od čísla 15 a 24 do konca ulice. Nakoniec ešte od 11.30 do 13.30 bude bez elektriny ulica Masarykova od Novosadskej po Šafárikovu a ulica Šafárikova od Masarykovej do konca ulice. Mladí srbskí strelci Aleksandra Havranová a Marko Ivanovič získali bronz v súťaži zmiešaných párov v streľbe puškov na európskych juniorských majstrovstvách, ktoré sa konajú v Chamare v Norsku. Havranová, ktorá je členkou streleckého klubu Jednota Stará Pazova, a Ivanovič, strelec z klubu Čika Máte z Kragujevca, sa do finále dostali z tretieho miesta v kvalifikácii. Pre Srbsko je toto tretia medaila na 51. majstrovstvách Európy v streľbe vzduchovkou. V nedeľu si Ivanovič vystrieľal aj striebro a Petar Erdej bronz v kategórii jednotlivcov. V Norsku je aj Saša Iker, tréner streleckého klubu Jednota a člen odborného štábu Streleckého zväzu Srbska. Na nedávnych majstrovstvách Srbska v Smederove mladí karatisti z klubu Mladosť Nová Pazova získali až 9 medailí v rôznych kategóriách. Druhé miesto v kategórii Nada medzi pionierkami získali Maria Lauševičová, Nadia Lakičevičová a Lena Miladinovičová. Tretie miesto medzi pioniermi patria Sofii Četníkovej a Miľane Belegišaninovej. S chlapcov tretie miesto v kategórii Nada medzi pioniermi získali Viktor Kukyť a Nikola Tasič. Tretie miesto získalo aj družstvo v zložení Četník, Vukičevič, Miladinovič a Sekulič.
Volejbalistkám jednoty zo Starej Pazovy sa nepodarilo zvíťaziť nad Červenou hviezdou v revanš zápase polofinále play-offa Banka Poštanská štedionica Superligy Srbska. Do finále postúpili hráčky Červenej hviezdy z Belehradu výsledkom 3-0. O titul najlepších volejbalistiek budú zápasiť s víťazným tímom medzi UBom a Železničiarkami. V stredu podobne ako dnes sucho, jasno, slnečno, najnižšia hodnota na teplomery 1 stupeň a najvyššia 17. Rovnaké počasie očakávame aj v ďalších dňoch slnečno s maximálnymi teplotami okolo 18 až 20 stupňov. A na záver gratulujeme meninovým oslávencom. Dnes majú meniny Vesna a Kazimír, zajtra Darko a Darius. Z útorkových správ je to všetko, príjemný zvyšok dňa.